Z obrazoviek televízie 213, z 213 vám želáme príjemný, nikým a ničím nerušený sviatočný dobrý deň, dámy a páni. A tešíme sa, že opäť zas a znova vám môžeme na obrazovkách 213 priniesť domáce vodnopólové dianie. Odštartovali sme novú sezónu súbojmi o tretie miesto a finále v NCBP v Novákoch, no a pokračujeme ďalej. Tento raz vám prinášame druhé kolo vodnopólovej mužskej Pharma Group Extraligy. Jej 25. ročník sme odštartovali už počas uplynulého týždňa, keď Komárno podľahlo Novákom doma 6-22, Žilina Slávii, UK Bratislava 3-17, Piešťany Modrým drakom 6-18, no a Topolčany týmu ŠK Hornec Košice v bláznivom divokom zápase 12-24. Od druhého kola vám každý týždeň, každý víkend prinesieme jeden vybraný zápas. No a dnes, ako inak, v druhom kole odveké veľké košické derby, pokiaľ Modrí draci a Hornec nastupujú proti sebe. Som rád, že teda môžeme ohlásiť peknú spoluprácu našej 213 a rovnako tak aj Slovenského zväzu vodného póla. Dnes s členom výkonného výboru Slovenského zväzu vodného póla, no a zastupujúcim prezidentom pánom Štefanom Šmihulom. Štefan, vitaj, dobrý deň. Dobrý deň všetkým divákom. Tak, poďme si trošku porozprávať o tom, aby sme našich divákov uviedli do deja, že sa budeme pravidelne stretávať kolo čo kolo a tým pádom vlastne ozrejmime hráčov, ako sa hrá na Slovensku, akých hráčov máme vlastne v našej najvyššej vodnopólovej súťaži a myslím si, že jednoznačne to pomôže popularizovaniu vodného póla ako takého. Čo ty hovoríš na toto splynutie, na túto spoluprácu? Ako si už spomínal, beriem to ako začiatok nového projektu, ktorý by mal priniesť popularizovanie vodného pola ako takého a zvýšenie návštevnosti na samotných bazénoch. Tým, že v podstate v celej sezóne uvidia diváci na obrazovkách viac ako 30 živých prenosov z vodného Extraligy a plus zápasy zo Svetovej ligy nášho národného tímu, tak si myslím, že to bude skvelá prezentácia vodného pola. Po ročnej pauze ideme do Svetovej ligy. Vieme veľmi dobre, že už 15. novembra práve tu z tohto miesta z Košickej krytej plavárne sa prihlásime a hráme proti Nemcom. Po ročnej odmlke sme teda opäť v tejto vyberavej spoločnosti, ak to tak môžeme povedať. Čo ty hovoríš na to, že opäť ideme teda do Svetovej ligy. Máme tam Rumunov, máme tam Nemcov. 6. decembra hráme v Rumunsku a potom sa tešíme do Nováky. 10. januára hráme proti olympijským víťazom Svetovej ligy, majstrom sveta či Európy, Srbom. Áno, skupina dvaja súperi sú hrateľní, Rumúni a Nemci, s tým, že to sme dokázali už na predchádzajúcich majstrovstvách Európy, že s nimi vieme s nimi hrať vyrovnanú partiu. Áno, samozrejme, Srbi sú niekde úplne inde, iná trieda, ale musíme zabojovať aj s nimi a myslím, že pre divákov aj to bude veľmi exkluzívny súper. Sami máte možnosť vidieť, že aj 213 fandí vodnému polu, čo je naozaj veľmi dobré. Čo je nové inak v našej vodnopólovej reprezentácii? Vymenili ste vlastne asistenta, je tam Peter Nížny, ktorý pod Tonym Estejerom vlastne hrával, myslím, 13-14 rokov dozadu, takže chlapci sa veľmi dobre poznajú a po španielsky Peter Nížny vie, po anglicky takisto, takže rysuje sa naozaj zaujímavá spolupráca. Tým, že Robert Kite, predchádzajúci asistent Tonyho Estelera, odišiel trénovať do Egypta, do Káhiry, tak výkonný výbor nominoval na túto pozíciu po konzultácii s Tonym Estelerom ako hlavným trénerom Petra Nížneho, dlhoročného reprezentanta, trénera v Novákoch, a ako si už spomínal, hráča, ktorý hral aj pod Tonym v Španielsku, čiže Peter aj vie po španielsky, čiže nejaká komunikačná bariéra tam určite nehrozí. Čo je inak nové na Slovenskom zväze vodného póla? Máme pred sebou takisto jeden veľmi zaujímavý dátum, nedeľu 6. novembra. Áno, o týždeň sa chystajú voľby do výkonného výboru a voľby nového prezidenta. Čiže tam v Žiline sa stretnú všetci delegáti zo všetkých klubov a budú rozhodovať o smerovaní vodného pola na ďalšie volebné obdobie, čo sú 4 roky. Budeme sa pravidelne teda s tebou stretávať na tejto stoličke alebo na tejto pozícii? Uvidíme podľa delegátov, ale ja dúfam, že áno. Pevne v to veríme a že tu, dá sa povedať, toho zastupujúceho prezidenta vymeníme už za prezidenta Slovenského zväzu vodného pola. V krátkosti ešte predtým, ako absolvujeme predstavovačku, komu fandíš na jednej či na druhej strane, uvidíme naozaj veľmi zaujímavé súboje, si viac na strane Drakov alebo Hornec, alebo Vnívaš. Ja osobne som neutrálny a fandím dobrému vodnému polu, čiže keď uvidím dobrý zápas, ja budem spokojný. Čo by si odkázal všetkým divákom 213 na začiatku vodnopolovej spolupráce 213 a Slovenského zväzu vodného pola? Tým divákom, ktorí ešte doteraz nevideli vodné polo a budú ho možno vidieť na obrazovkách 213 prvýkrát, tak dúfam, že si vodné polo obľúbia tak ako ja a mnohí ďalší.
asi to. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré a príjemný zápas. Ďakujem pekne. Počuli ste Štefana Šmihulu, zastupujúceho prezidenta Slovenského zväzu vodného póla. Vymení sa v tejto chvíli s našim spolukomentátorom. Dnes je pri našom komentátorskom stanovišti naša vodnopólová legenda Alexander Naď. O chvíľočku ho privítam, len poďme sa pozrieť na súpisky obidvoch tímov. Domácim tímom je dnes tým ŠKP Modrí draci Košice Staré Mesto. Pozeráme sa však na tým ŠK Hornec Košice, ktorý je hostujúcim tímom s číslom 1 brankár Tomáš Hoferica, s číslom 2 Ladislav Vidomanský mladší, s číslom 3 Richard Viernos, 4 má Robokajn mladší, 5 Juraj Hromada, 6 má Tomáš Kostelník, 7 bude mať Denis Kruglov, 8 Samuel Baran, 9 Peter Barger, 10 Peter Markoč, 11 Adam Mitruk, 12 slovenský vodnopólový reprezentant Samuel Baláš, a 13 druhý brankár v týme Sršňov, a to Tomáš Krempasky. Trénerom je Tomáš Brúder, bývalý slovenský vodnopólový reprezentant, ktorý ešte v januári hájil čiapočku slovenské vodnopólové reprezentácie na majstrovstvách Európy v Belehrade. Následne bol aj na olympijskej kvalifikácii v talianskom Terstenu a jeho asistentom je Milan Henkri, ktorý má pred sebou ďalšiu novú výzvu v spolupráci samozrejme s mužským vodným pólom. Je to taká jeho premiéra pri týme ŠK Hornec, aj keď pred 14 rokmi na začiatku týmu, ktorý ešte ČA Hornec Košice bol s dievčatami. Tým Modrých drakov sa dnes predstaví v zostave číslo 1 Peter Kaľavský, 2 má Miroslav Mikloda, 3 má Martin Šuster, 4 Tomáš Grivalský, 5 Pavol Kohút, 6 Tomáš Orem, 7 Matej Varga, 8 Sebastián Naď, 9 Miroslav Grudka, 10 Andrej Zareva, ktorý je na hosťovaní práve týme Modrých drakov z týmu ŠK Hornec Košice. 11 má mladý Erik Haluška, 12 Peter Varga, no a 13 Tomáš Balok. Trénerom je Jan Šurim. Naši rozhodcovia dvojica Kuníková Radič, no a delegátom je pán Botlík. Takže tešíme sa na dnešné košické derby s víťazom Európskeho pohára alebo tej najhodnotnejšej klubovej súťaže so Splitom z roku 1999. Momentálne pôsobiaci v týme ŠK Hornec Košice. Má na starosti s Karolom Bačom mladším tú kategóriu vlastne 13, 14, 15, 16 ročných, to znamená dnes s Alexandrom Naďom. Želám pekný dobrý deň a ďakujem, že si prijal naše pozvanie. Pekný deň a ďakujem aj ja. Ideme teda pozrieť druhé kolo našej najvyššej vodnopólovej súťaže. Tieto dva týmy sa pred začiatkom tejto sezóny už stretli. Videli sme ich na Grand Prix Series, keď počas 2. septembrového dňa tým ŠK Hornec Košice vyhral nad Modrými drakmi celkom hladko 17-8. Následne v súboju o 3. miesto v NCVP v Novákoch tým ŠK Hornec Košice vyhral nad Modrými drakmi takisto takmer identickým rozdielom, a to 16-8. Dnes do zostavy, ak sa dobre pozerám, Modrých drakov nenastúpi Martin Palaščák, čo je naozaj veľmi citeľné oslabenie, ale je tu predsa len takýto trojlistok ako napríklad Martin Šuster, rovnako tak aj Miro Grudka či Sebastián Naď. Na strane týmu ŠK Hornec Košice prakticky nevidím nejakú výraznejšiu zmenu, znamená to, že chalani nastúpili naozaj v plnej zostave. Čo ty osobne očakávaš od tohto, môžeme nazvať, prvého košického derby v vodnopolovej sezóne, v novej vodnopolovej sezóne v 25. ročníku, prvý zápas, ktorý máme na mysli samozrejme vo Farmagorovej Menistra. Očakávam, aby sa hralo pekné vodné polo na obidvoch stranách. Je pravda, že Martin Palaščák bude citeľne chýbať už aj svojimi skúsenosťami, vekom, silou a kvôli tomu, že je jeden platný, silný obranca s dobrou strelou zo zadu. Takže je to citeľné oslabenie pre ŠKP. Neviem kvôli čomu. Martin Palaščák má osobné pracovné povinnosti, takže nemohol do tohto stretnutia nastúpiť. Tu sa v tejto chvíli pozeráme na Samuela Baláža, ktorý v tom zápase bol na pravej strane našej obrazovky slovenský vodnopólový reprezentant, ktorý sa po 4 rokoch vrátil do našej najvyššej vodnopólovej súťaže. Dal drakom 8 gólov, pred zápasom sme spolu hovorili, pýtal som sa ho, či mu tento super chutí, hovorí, že nenavyberá si jednoducho, keď sa utrhne, tak je naozaj na nezastavenie. Takže dá sa povedať, že možno pri 8 góloch, keď zaznamenáš polovicu gólov v jednotlivých zápasoch, že ten super ťa nevie ubrániť, alebo máš svoj deň, alebo ten super ti chutí. Keď dáš 8 gólov, znamená, že si kvalitný hráč, čo Samuel je určite. Ale na druhej strane nemôže si dovoliť mužstvo, aby jeden hráč pri týchto hráčoch, pri mužskej kategórii už dal 8 gólov. Jednoznačne je to kvalita na strane sama Baláža, ale to je aj odzrkadlenie toho, že on sa tomuto športu venuje, aj venoval
aj keď je v mladom veku, ale na takej, by som povedal, profesionálnej úrovni, čiže nemá zatiaľ žiadne iné aktivity, len trénovať a zase len trénovať. Takže a samozrejme tých pár rokov v zahraničí v kvalitnej španielskej lige aj po francúzskej, tak len ho urobilo z neho jedného kvalitného hráča. Vychutnajme si dnes na obrazovkách 213, teda premiérov v našej najvyššej vodnopolovej súťaži mužov a v jej 25. ročníku. Pozrite sa takto! Ľavačková cez rameno s číslom 10. Andrej Zareva dáva úvodný gól, ako sme už avizovali, finančník z Mukačeva sa prihlásil o slovo takto, nachytal na hruškách Tomáša Hofericu a po 21 sekundách Andrej Zareva dáva úvodný gól a Dracídu do vedenia. Prekvapila asi aj brankára Hofiho. Hofiho veľmi prekvapila tá strela. Na druhej strane musím pochváliť Andreja, lebo toto je moje rozmýšľanie, alebo moderné vodné polo. Proste není času, keď sa ocitne hop a gól. Ocitne sa trošku voľná ruka, musí sa zakončovať. Práve som sa chcel opýtať, či očakáva, že to bude možno ako v tých predchádzajúcich dvoch zápasoch, kde bolo 17, respektíve 16-8, ale vidíme, že už v priebehu 37 sekúnd sme videli 2 góly, stav je vyrovnaný 1-1. Veští to, že to bude predsa len ani nie z tej, ako zvykneme tvrdiť, to obľúbené klišé zabezpečenej obrany, ale vyzerá to tak, že dnes to môže byť celkom zaujímavý deň otvorených dverí. No, tak tie prvé dva určite sú, musím pripísať na margo brankárov, že sa nenastúpili dosť pripravení. Tomáš Valok nie je zdravotne v poriadku, má trošku zdravotné problémy a držíme mu palce, aby sa z nich dostal, takže v bráne bude s číslom 1 Peter Kalavský, táto strela však na Tomáša Hofericu nevyšla, bola taká propagačná strela, ktorá ho v žiadnom prípade ohroziť nemohla. Tomáš Hoferica rozohrával loptu smerom dopredu, poďme sa pozrieť na akciu na strane týmu SK Hornec Košice. Prihrávka, taký padáčik. Tam Samuel Baláš, ktorý má opäť loptu po svojej moci, zatiaľ si hráči strážia svoje posty a svoje pozície. Tam Adam Mitruk Samovi Balážovi sa rysuje. Pekná strela, ale len vedľa brány Petra Kalavského, ktorý dnes hájí stredným týmu SKP Modrý Draci Košice Staré Mesto. Ako sme avizovali, obidva týmy do novej sezóny vykročili naozaj tou správnou nohou. 8 gólov dal Miro Grudka v Piešťanoch, 6 gólov dal Samo Baláš v Topolčanoch, maličkom bazéne týmu Pirania SC Topolčany pri svojich víťazstvách. Kopená lopta odpískaná rozhodcom Radičom, znamená to, že Hornec bude plávať smerom dopredu. Asi sme očakávali takéto jednoznačné výsledky v priebehu prvého kola. Jasné, očakávali sme. Očakávali sme a očakávania sa naplnili aj v tejto chvíli, keď dal gól náš mládežnický reprezentant s číslom 11 Adam Mitruk a z 1-0 je stav zápasu 1-2. Tam prišla veľmi pekná prihrávka na Adama Mitruka, no a ten už sa nemýlil a svojou ľavačkou prekonal Petra Kalavského. Opäť pekná akcia. Opäť pekná akcia, ale nepochválim obrancu SKP. Nemôže ho tak nechať Adama Mitruka. Adam využil tom zaváhanie v obrane Modrých drakov, no a to znamená, že tým Hornec z toho handicapu 0-1 ide v tejto chvíli do vedenia. Vedie 2-1. Tak sa pozrime, Samo Baláš tam a v tejto chvíli atakuje Martina Šustera, jedno z veľkých opôr na strane Modrých drakov. Glov tam trošku potopil súpera, ale pískaný kontrafaul na strane Modrých drakov a to znamená, že tým SK Hornec bude plávať smerom dopredu. Dôrazný pohľad Tomáša Hofericu. Samo Baláš, no a poďme sa pozrieť na ďalšiu z akcií. Zatiaľ priebeh 3. minúty, slovenský vodnopólový reprezentant, ktorý sa predstaví pred našimi kamerami 15. novembra tu v tomto bazéne proti Nemcom vo Svetovej lige. Ako ste už počuli aj Štefana Šmihulu, v našej skupine sú Nemci, Rumúni a rovnako tak aj Srbi. Pískaná topená lopta, to znamená, že Modrí draci pôjdu smerom dopredu. Možno je veľmi zaujímavý súboj strelcov na jednej, ale aj na druhej strane. Ako sme už avizovali v prvom kole, teda Miro Grudka s 8 gólmi. 6 gólov mal na svojom konte Samo Baláš. Teraz pohľad na Andreja Zarebo, ktorý si to tam vymienial s Mirom Grudkom proti Denis Kruglov. Len takáto strela na strane týmu Modrých drakov. Ani už veľa času dokonca nezostávalo. Tomáš Hoferica. Tak sme sa trošku ukludnili po tých 3 góloch. Teraz už mu nezostávalo nič iné, už končila 30-ka a nikoho nemal voľného, tak buď odhodiť do rohu, alebo vyskúšať brankára.
Peter Markoč na Petra Bargera. A tu voľná pozícia pre hráča s číslom 7, Denis Kruglov. Absolutne v pohode po tom, čo prišiel do týmu SK Hornec Košice. Dvaja Rusi posilnili tým SK Hornec Košice pred novou sezónou a to je hráč, ktorý dal už dnes 2 góly. Videli ste Denisa Kruglova, no a číslo 10 má na čiapočke Peter Markoč ešte jedným novým hráčom disponuje tým SK Hornec Košice a to Samo Baláš. To bola pekná prihrávka, lopty sa zmocnil Denis Kruglov, prakticky nikým nebránený, nechránený a dal tretí gól. Veľké obranné problémy dnes. Bojoval, bral si o finančných zmukačov, ak si ho nazval Andrej, ale on sa v jednej chvíli sa potopil, využil to nahrávajúci hráč, dal rýchlo nahrávku, Denis sa pekne otočil. Áno, Andrej Zareva na Mira Grudku, ale táto strela nevyšla. Už som chcel povedať, že hrá sa čisto, lebo nemali sme už dlhšie vylúčeného hráča, no a teraz ako keby to rozhodcovia vyslyšali, no a previnil sa, ak sme videli dobre, Tomáš Orem s číslom 6, tak sa poďme pozrieť na túto presilovú hru na strane Hornec a s číslom 6 dáva gól Rejno alebo Tomáš Kostelník. Prakticky okamžité zakončenie, realizácia tejto presilovej hry a opäť prihrávka do voľného priestoru a gól na 4-1. Ukazuje sa, že sú kvalitnejší Hornetiaci, lebo 4 góly za tie 4 minúty, to je jednoznačne kvalita na ich strane. Hlavne takýto gól, keď tam vzniklo vylúčenie, hneď tu bol v úniku. No, je to ťažšie aj kvôli tomu Palaščákovi, že tým chýba v obrane a hlavne vodné polo je šport, kde pozícia centra, by som povedal, je jedna aj najdôležitejšia. On ťahá na seba hráča, on vyrába presilovky, prípadne dáva góly. No a SKP nemajú takú kvalitu teraz na pozícii centra, takže to hneď sa odzrkadľuje v celkovej hre. Ak chýba Martin Palaščák, tak je to naozaj mimoriadne a citeľné oslabenie. Videli sme strelu Mira Grudku, ktorú veľmi pekne ľavou rukou spracoval, zneškodnilo, lepšie povedané, Tomáš Hoferica. Modrí draci Martinom Šusterom zostávajú, to bol aký pekný padáček. Číslom 8 tam bol Sebastian Náď, ale chcel to tak z jednej zakončovať, ale Tomáš Hoferica v bráne týmu SK Hornec Košice dnes pozorný, naozaj predvádza krásne výkony a tým Košický Sršňov má v bráne jednu veľkú oporu. Tu sa pozrieme na pravú stranu na Petra Markoča. Pozrite si, ako sa dokázal zbaviť súpera. Naozaj jeden krásny vodnopólový moment. Pozrite sa, ešte sa obtočil. Aj čo tomu chýbalo, aby Peter Markoč dal gól s číslom 11. Tam vycvičil doslova do písmena Erika Halušku. Ale ak by toto skončilo gólom, tak naozaj to by bol jeden krásny vodnopólový moment. Ale už aj to, čo si dovolil vlastne, ako sa zbavil súpera, tak to bolo naozaj veľmi pekné. Situácia na druhej strane, Miro Grudka. 2 minúty a 40 sekúnd do konca prvej 8 minútovky stretnutia druhého kola vodnopólovej Farma Grubek Streligy mužov. V košickom bazéne hrajú draci proti Hornec. Zatiaľ vedenie Sršňov 4-1 a už to neplatí. S číslom 10. Vyzerá to tak, že Andrej Zareva vie o týchto skrytých účkách v úvodzovkách Tomáša Hofericu a takýmto padáčikom ho prekonal. Číslom 10 bol úspešný v týme modrých drakov Andrej Zareva. Pozrieme sa opäť, táto prihrávka a tu takýto padáčik. Zníženie stavu skóre 2-4. Máme, alebo nachádzame sa lepšie povedané v 5. v 6. minúte a videli sme už 6 gólov. Veľa. To, ako sme odštartovali tento súboj, prakticky v 37. sekunde bolo 1-1, predznamenávalo, že to môže byť celkom zaujímavé. Aj tie dva zápasy, ktoré sme sledovali na Grand Prix Series. Teraz sa Barger musel vrátiť pre loptu. Aj v súboju o tretie miesto v Novákoch predznamenáva, že v týchto súbojoch 24 a 25 gólov padlo. No a dnes už sme ich videli 6 a to máme dokonca 2 minúty a 3 sekundy do konca prvej štvrtiny. Martin Šuster. Jednotlivé osobné súboje, pozrite sa, nedarujú si chlapci ani viať bazéna. S číslom 3 sa pokúšal o strelu Martin Šuster, ale tá mierila len mimo ľavej žrde brankára Tomáša Hofericu. Timeška Hornec. Dáme smerom dopredu. Jedna rýchla akcia, strieda tu ďalšiu maximálne sústredenie
strane Robokaj mladší, len takáto natiahnutá, alebo lepšie povedané pretiahnutá prihrávka. 95 sekúnd do konca, bol tam Denis Kruglov. Posledná pol druhá minútky do konca. Adam Mitruk už sa dnes ľavačkou raz presadil. Sú to vždy nepríjemné lopty, ktoré nejakým spôsobom skočia pred brankárom. Veľmi ťažko možno prečítať potom takýto moment. Adam má vynikajúcu strelu, je ľavačkár. Stále ľavačkári sú najnepríjemnejší strelci. Opa. Potopená. Potopená lopta. Lepšie povedané, faul na Denisa Kruglova to nebol, takže o niekoľko sekúnd vstúpime do poslednej minúty prvej štvrtiny. Martin Schuster zatiaľ rozdiel 2 gólov. Bohatého stretnutia na góly zatiaľ, teda 2-4 Samo Baláš proti Martinovi Schusterovi. Tu situácia na lopta na Mira Grudkus. Martin Schuster, tu je Sebastian Nať. Na centri dôležité súboje zvádza Barger spoločne s Matejom Vargom, ale táto situácia nedopadla pre Drakov práve najlepšie. No a oddychový čas na strane týmu SK Hornec Košice. S Alexandrom Naďom sa môžeme dotknúť aj toho, čo sme načrtli so zastupujúcim prezidentom Štefanom Šmihulom. To znamená, že od druhého kola pravidelne týždeň čo týždeň budeme našim divákom prinášať vždy priame prenosy z vybraných 4 duelov. Predpokladám, že aj ty sa tešíš, že takýmto spôsobom dokážeme popularizovať jednu z najkrajších hier na svete. Samozrejme, každá reklama, či už televízna, alebo ozaj potom v pondelok v novinách je len veľké plus aj pre vodné polo, tak jak pre každý šport, aby sa priblížilo divákom. Tým SK Hornec Košice je novou trénerskou dvojicou. Pozerali sme sa na Tomáša Brudera a Milana Henklika. Tu sa pozeráme na Janka Šurima, ktorý to isto nemá v zostave aj so sklenením, ani ľahké so sklenením zostavy aj pre tento zápas. Čo hovoríš na trénerskú dvojicu na strane SK Hornec Košice? Tak Tomáš je, už aj minule sme sa o tom bavili, Tomáš Bruder je jeden začínajúci tréner, ktorý, keď ho poznám celý život, tak stále smeroval týmto smerom. Odjak živa ho zajímalo, zapisoval si poznatky od všetkých trénerov, či svojich, alebo z iných klubov, keď hral v zahraničí. Sledoval tréningy reprezentačných mustiev. Všetko si zapisoval, stále sa pýtal, čiže išiel tým smerom. No a teraz dostal túto možnosť, tak ja mu len držím palce, aby do ďalšieho života zostal pri tom, v tejto branži, pri trénovaní. Zaujímavá je naozaj dvojica na trénerskom poste týmu SK Hornec Košice. Tu v objímaní sa v úvodzovkách Sebastian Naďa, rovnako tak aj Denis Kruglov. Teraz si však vyžiadal oddychový čas tréner Modrých drakov Jan Šurim. Hovorili sme, ak sa spätne vrátim ešte k sršňom, ty si vlastne odskúšal trénerskú pozíciu počas uplynulej sezóny, keď si dobehol vlastne, alebo naskočil do idúceho rýklika spoločne s Karolom Bačom mladším a výmenou za Roba Kajda vlastne ste dokázali získať bronzové medaily pred tým SK Hornec Košice. Ako si spomínaš na ten záver veľmi hektickej sezóny minulý rok? Tak tam bol dišans pre Roba Kajta, tak sme dostali tú možnosť, alebo nás oslovilo vedenie, aby sme my to dotiahli. S Karolom sme sa toho chopili, vyhralo sa na 3 víťazné zápas, hralo sa na 3 víťazstva a hneď sme to dosiahli v troch zápasoch. Takže, ale už tedy som povedal, že nie sú moje ambície, aby som zostal pri A mužstve, takisto ani Karolove, myslím, že to neboli. A myslím, že sa aj vedenie dobre rozhodlo pre nejakú mladú krv a hlavne pre človeka, ako je Tomáš, ktorý s tým žije a chce aj do budúcnosti zostať. Čiže môžeme byť, že sa bavíme aj o budúcom trénerovi reprezentácie, však je to normálny vývin. Áno, s číslom 12 Samo Baláš je v tejto chvíli vylúčeným hráčom, to znamená 7 sekúnd majú ešte draci na to, aby to naozaj poriadne zdramatizovali. Schuster to vezme na seba, napálil do Tomáša Hofericu, ten ešte cez celú dĺžku páse na gól, ale pravdepodobne uznaný ten gól nebude. Pozerám sa smerom k rozhodcom. No, hráči SK Hornec si pýtajú gól, vraj teda tá lopta letela z ruky Tomáša Hofericu ešte pred klaksonom, ale
Obidvaja rozhodcovia sa zhodli ako Radička Kuníková, že z toho gól nebude. Čo je dôležité? Pozeráme sa na 37-ročného trénera týmu SK Hornec Košice Tomáša Brudera, no a tu jeho náprotivok Jan Šurim. Zatiaľ otvorené stretnutie, rozdiel 2 gólov, prvá štvrtina v moci týmu SK Hornec Košice, ktorý ju vyhral, a to 4-2. Tie zápasy, ktoré sme sledovali na Grand Prix Series, takisto ten zápas, ktorý sme sledovali tiež v NCVP v Novákoch, súboji o 3. miesto, mal spoločného menovateľa. A to, že sme videli veľa gólov. Tu ich vidíme za 8 minút už 6. Čím to je? Je to rýchlou hrou, je to, povedzme, nápaditými akciami, rýchlou akceleráciou. V minulej sezóne sme videli, bolo tam množstvo zápasov, kde predsa len boli aj remízy 6-6, 6-7. Videli sme výsledok, ktorý bol 7-5 a tak ďalej, 11-9. Tu tých gólov padá trošičku viac, počnúť s tou novou sezónou. Či si to vysvetľuješ? Tak zvýšila sa kvalita určite v klube Hornec. Došiel len kvalitný center a hlavne ten Piotr Markoč je jeden vynikajúci rýchly hráč, čiže sa zvýšila rýchlosť, ktorú aj v dnešnom zápase určite nebude môcť udržať SKP, lebo poznám tých hráčov, tak nemajú proste tú kvalitu, aby udržali také rýchle kontry, čo je z jednej strany Samo Baláš, z druhej strany Peter Markoč. Dobre im páruje potom aj center ruský. Len v tomto vidím. Lebo kvalitné vodné polo, alebo kvalitné zápasy, či už v každom športe, tak sa vyznačujú stále, ja tvrdím, kľúč úspechu je obrana. Aké vodné polo hrá tým SKP Modrý Draci Košice Staré Mesto? Aké vodné polo hrá Hornec? Dá sa to porovnať? A tak, aby som to nejak prirovnal, keď sme sa bavili pred týždňom na tej Európskej lige, keď tu boli fakt špičkové mužstvá, tak vtedy som jasne povedal, že môžu odohrať kvalitné zápasy, ale chýba im určitý krok, aby sa vyrovnali. To isté, SKP môže odohrať pekný zápas, ale musíme byť reálni, chýba im taký krôčik, aby pobili Hornec. To sa vidí aj na tých hráčov, že je tam taká určitá kvalita na strane Hornec. No Andrej, môj dobrý kamarát, tak vidí sa, že aj napriek tomu, že akú má robotu, vyťaženosť, rodinu, chodí nie na všetky tréningy, ale aj tak, keď raz niekto to vie, má to v ruke a dokázal to dvakrát strelil na bránu, raz krásny padačík, raz rýchla reakcia, ktorá prekvapila Hufiho. Jeden z mála športov, ktorý ak jednoducho netrenujete pravidelne, tak veľmi ťažko sa dostávate do nejakej pohody alebo do niečoho podobného. S číslom 11 je vylúčený Erik Haluška v týme Modrých drakov. Táto prihrávka však na pravú stranu veľmi nevyšla, ale to spracovanie nakoniec áno. No trošku nám to lieta, alebo teda šmíka sa. Samo Baláši tam vytváral dobrú pozíciu, ale tuto predsa len možno trošku mohol lepšie vyhodnotiť náš kostelník, ale nakoniec sa mu to nepodarilo. Poda na Mlínca otvára pre Modrých drakov s číslom 10. Andrej Zarevan dal obidva góly svojho týmu z priebehu dnešného stretnutia. Galuška na Andreja Zarevu. Takéto pekné uvoľnenie na strane Modrých drakov. Je to gól! Pozrite sa, nie je to gól! Martina Kuníková, naša medzinárodná rozhodkyňa, stála za rovnosť bránou, pozerala do posledného momentu, ale tá lopta celým objemom v bráne týmu SK Hornec Košice nebola. Chýbal tomu možno trošku väčší dôraz, alebo lepšie zakončenie. Tak je tu, v tejto chvíli voda na mlyn pre tým SK Hornec Košice, Samuel Baláš, Juraj Hromada, tu sa otvára situácia na pravej strane, takéto, dá sa povedať, nahodenie Adama Mitruka, ale 30 sekúnd, ktoré má k dispozícii tým na rozohratie akcie, na založenie rozohratie akcie a následné zakončenie. Však Sršňom v tomto prípade nevyšlo, alebo nestačili tieto sekundy a tak sa otvára priestor pre tým SKP Modrí draci Košice Staré Mesto. Takéto natiahnuté akcie na druhú stranu, ale ani tento padáčik Modrým drakom nevyšiel. Tam Tomáš Krivalský a tu ďalší Tomáš Hoferica, takže pokiaľ sme v priebehu prvej štvrtiny videli 2-3 góly, tak teraz si už obidva týmy dávajú trošku väčší pozor. Sršník postupne proti útok.
Je to natiahnutie na druhú stranu. Tam Juraj Hromada. Teraz však strela, ktorá nevyšla Tomášovi Kostolníkovi. A lopta pôjde dopredu od Petra Kaľavského. Takéto súboje sledujeme dnes v košickom derby, ktoré má vždy naozaj svoju výpovednú hodnotu. A myslím si, že počas tejto sezóny ešte na obrazovkách 213 nejedno košické derby uvidíme. Andrej Zareva. Proti má Renica Kruglová. Andrej Zareva, ale nemá komu. Potom mu skrúzla z ruky Denis Kruglov na Tomáša Hofericu a Tomáš Hoferica. Takáto krásna prihrávka, pozrite sa na to vysunutie na Sama Baláža. Sama Baláža proti Petrovi Kaľavskému, Samo Baláž, takáto prihrávka na druhú stranu. Neulakomil sa a s číslom 10 svoj prvý gól v zápase dáva Peter Markoč. Ako sme zvyknutí u ňoho, pravým okom poďakoval, žmurkol na Sama Baláža. Pozrite sa, tam ešte doplával Tomáš Grivalský. Vo veľmi ťažkej pozícii bol Samo Baláž. Otázne je, či by zakončoval, do akej miery bol úspešný. Neulakomil sa, na druhej strane videl Petra Markoča a dal 5. gól. Pekná akcia opäť. Tak od začiatku sledoval určite, že ide s ním Peter. A preto aj sa tak zatiahol na tú pozíciu na do ľavej strane, lebo vedel, že mu to potom nahrá Markočovi. Natiahol na seba Tomáša Grivalského a tam už bola naozaj prázdna brána a gól Petra Markoča. Takže vedenie košických Sršňov nad košickými modrými drakmi rozdiel 3 gólov, 5-2. Spejeme do prvej polovice, do záveru prvej polovice dnešného stretnutia. Táto strela však modrým drakom nevyšla, bola dobre mierená do dlhšieho rohu brány Tomáša Hofericu, ten však rozhráva, pozrite sa, aká prihrávka smerovala na pravú stranu. Naozaj tieto vyhodenia Tomáša Hofericu. No a dokonca vylúčenie na strane modrých drakov. Tretí vylúčený hráč s číslom 9, kapitán modrých drakov, na ktorého sa pozeráme. Miro Grudka je tým hráčom, ktorý ide do zóny pre vylúčených hráčov. No a to znamená, že si tréner Tomáš Brúder si berie v tejto chvíli oddychový čas. Čo je v priebehu druhej štvrtiny, druhej 8-minútovky možno iné ako v priebehu tých prvých 8 minút. Videli sme zatiaľ iba jeden gól. Zatiaľ iba jeden gól, no teraz dali rozhodcovia výhodu tou presilovou hrou. Keď mám komentovať, tak z môjho pohľadu nebola to absolútne žiadna presilovka. Pekne poťahol Malikaj kontru, Miro ho zastavil, vodné polo sa nemôže hrať v rukavičkách, tak proste takéto, ja neuznám takéto vylúčenia bezpredmetné niekde. Aj keď ho tam potiahol ešte silnejšie, ako teraz, nemá čo tam vylúčovať rozhodca. Rozhodca má čakať, nech sa postavia 6-6, nech hrajú buď kontra, alebo nejaké tvrdé súboje a nie zbytočne vylúčovať a dávať výhodu kvôli nejakému kúte, nejakému potiahnutiu. Tak je to chlapský šport, tu údery a potiahnutia je normálne bežná vec musí byť. To sme videli pred 2 týždňami v Európskej lige. Oddychový čas na strane týmu SK Hornec Košice je teda za nami, tak sa pozrieme na realizáciu presilovej hry. Jedna strela, druhá, ale tesne minula bránu modrých drakov. Dobre to vymysleli Sršni, ale pochválime v bráne tohto mladočkého brankára modrých drakov Petra Kaľavského. Takže bez gólového zakončenia v presilovej hre, keď bolo vylúčený Miro Grudka. 3 vylúčených mali zatiaľ na svojom konte modrí draci a zatiaľ s jedným vylúčeným na strane týmu SK Hornec Košice, takže dá sa povedať, že v dnešnom súboji sa hrá čisto, alebo relatívne čisto. Odtedy sa zmocnil Sebastián Naď, ale mám predsa len pocit, že tieto strely z diaľky Tomáša Hofericu nemôžu nejakým spôsobom. Nemôžu a teraz aj tak už strelil zo záklonu. Vedel, už bol nútený, vedel, že sa vracia, tak to bola len taká strela. Hop, ale získali sme loptu zlou nahrávkou Bargera. Bola to veľmi ťažká, alebo krkolomná pozícia, pre ktorej bol Sebastián Naď pred niekoľkými sekundami. Tu však sa otvára možnosť pre Andreja Zarevu. Ťahnutie a teraz na druhú stranu Grivalský. A z prvej. Preto myslel Martin Schuster, ale strela umiestnená do ľavého dolného rohu brány týmu SK Hornec Tomáša Hofericu neprekvapila. A to znamená, že v tejto chvíli Samo Barán, ďalší z našich
mladých nádejných mládežnických reprezentantov. Tým SK Hornec Košice. Máme dosť. No a aj Samo Barán skúšal to takým padáčikom, aby prekvapil brankára Petra Kadavského, ale tento padáčik mu nevyšiel. Pozerám sa, oddychový čas si v tejto chvíli berie Jan Šurim, aby dohovoril svojim hráčom. Zatiaľ 2 razy úspešný Andrej Zareva na strane modrých drakov, no a na strane týmu SK Hornec Košice 2 góly dal Kruglov, Kostelník 1, Markoč a Mitruk dali po 1 góle. Čo hovoríš na novotvoriaci sa tým SK Hornec Košice s výzvami pred sebou, samozrejme aj na tému ruskej dvojice, to znamená Petra Markoča, takisto aj Denisa Kruglova prišiel, takisto aj Samuel Baláš. Už predtým sme sa vyjadrili a pred 2 týždňami, keď sme sa bavili, ja osobne len kvitujem každú posilu, ktorá môže pomôcť vodnému polu na Slovensku, a chlapci určite potrebujú nejaké vzory, niekoho, kto ich potiahne. Takisto ja som vlastne moju celú skoro kariéru prežil v zahraničí a viem, že keď niekto ide do zahraničia, nemusí nebyť na rovnaké úrovni, ale o stupienok aj 2 vyššie od domáceho hráča. Takže určite to zvyšuje aj úroveň slovenskej ligy. Každý sa vyburcuje, oni dajú tomu také veľké plus. Je za nami oddychový čas trénera modrých drakov, konkrétne Jana Šurima, tak sa pozrime na akciu, ktorú sa snažia zosnovať modrí draci, 4. tým uplynulej sezóny vodopolovej Pharma Group Extraligameister zo sezóny 2014 alebo z roka 2014. Táto prihrávka Andreja Zarevu chcel tak lišiacky vysunúť tú loptu na centra, ale tam tá lopta doslova do písmena preklzla na Tomáša Hofericu a ten môže rozohrať akciu smerom dopredu. Aj to srdční v tejto chvíli robia. Veľmi sa s loptou nemaznajú. Okamžite ako náhle príde prihrávka, okamžite sa snažia niečo vymyslieť, okamžite zakončujú. No to, čo presne na začiatku, keď padli tí pár 4 góly, čo som tvrdil, tam nie je čo rozmýšľať. Okamžite, jak osa napadnúť, hneď nenechať ani stotinku voľnú ruku, lebo a takisto na celom ihrisku, hneď pri preberaní, aby nemohla ísť lopta na centra. Videli sme aj v pohári len Eurocupu, ktorý sa hral tu v Košiciach a boli tu týmy ako BVSC Budapešť, takisto aj Primorac Kotor či Circolo Canottieri Neapol, pár pekných akcií a veľmi krásne vystúpenie na strane košických Sršňov. Videli sme naozaj množstvo pekných gólových akcií a aj takýchto, ktorí práve v tejto chvíli s Alexandrom Naďom hovoríme. Tu situácia, pozrite sa! Na strane týmu SK Hornec Košice lopty sa zmocnil Peter Markoč, aj sa teda naozaj v tomto prípade riadne nasrdil, no a dáva svoj druhý gól v priebehu dnešného stretnutia. Jeho ocino Sergej bola, kedy hrával za Rusov, alebo za ZSSR ešte vtedy, takže naozaj veľká platná posila, naposledy hráč týmu Dynamo Astrachaň, našiel sa v týme SK Hornec Košice, aj keď sa ho pýtali na facebookovom profile Russian Water Polo tým, s čím prichádzal do týmu SK Hornec Košice, sám povedal, že len s tými najvyššími očakávaniami vyhrať čo najviac zápasov a nič iné ako zlato pre ňo nie je zaujímavé. Pekné výzvy, samozrejme zaujímavé vyjadrenia a ide si do slovenskej najvyššej vodnopolovej súťaže pre zlato. 100 sekúnd do konca druhej štvrtiny, a teda prvého polčasu. V priebehu druhej 8-minútovky zatiaľ skóroval len tým SK Hornec Košice 2 gólmi po sebe. Na 5-2 a na 6-2 pred niekoľkými sekundami úspešný Peter Markoč, ale dnes naozaj, a aj dnes lepšie povedané, naozaj veľmi dobre chytajúci Tomáš Hoferica, ktorý si dal pozor aj na túto strelu. Andrea Zarevo a už si povedal, že jednoducho sa už asi prekvapiť, alebo zatiaľ prekvapiť nenechá. Celých 30 sekúnd na realizáciu akcie ešte majú modrí draci. Tam Erik Haluška, ale v tejto chvíli vylúčenie na strane týmu SK Hornec Košice s číslom 8 je vylúčeným hráčom Samuel Baran. No a tak sa pozrieme na presilovú hru. Tam Andrej Zareva, v tejto chvíli Erik Haluška, Miro Grudka už ide na svoju pozíciu. Mám pocit, alebo myslím, že tej lopte do spojnice pomohol trošku Tomáš Hoferica, Miro Grudka. Taká situácia na druhej strane, ale Peter Markoč tu loptu pekne zblokoval a to znamená, že tam úspešný Tomáš Orev, na ktorého sme sa v tejto chvíli pozerali, nebol. Pozrite sa, okamžite rýchly prechod do útoku
Nemaznám sa s loptou, skúsim niečo vymyslieť, rýchlo posunúť hráča smerom dopredu. Pozrite sa aj na túto akciu, tam je v tejto chvíli však tiesnený Samobaláš, ale bolo to čisto. Bolo to čisto. Erik Haluška, pochválime pekný obranný zákrok mladého Erika Halušku a Peter Kalevský rozhráva akciu smerom dopredu. Posledná pol minútka do konca prvého polčasu. Andrej Zareva. Erik Haluška. Peter Varga. Ale tu to vyzerá tak, že gól z toho nebude. A okamžite sa otvára priestor pre Timeška Hornec Košice. Pozrite sa, ako pláva s číslom 4 Robo Kajt mladší. Robo Kajt mladší sa dostáva do peknej situácie, následne zakončuje s číslom 4. Robo Kajt mladší dáva gól 2-7. Už Štefan Čmihola spomínal na úvod nášho a v úvode dnešného nášho prenosu, že bývalý asistent reprezentácie pri Tony Mestérovi Robert Kajt išiel na skúsi do egyptského Mady Káhira. Ak nás v tejto chvíli v Egypte sleduje, tak ho pekne pozdravujeme. No a Mlaď o tu majú v Timeška Hornec Košice postarané. Majú. Opäť krásna prihrávka a gól na strane Timeška Hornec Košice. Pekná práca Roba Kajda mladšieho a následné zakončenie. Rozdiel v tejto chvíli už 5 gólov, 7-2, no a o niekoľko sekúnd sa do Košíc samozrejme vrátime. Slovo má réžia. Tomáša Brúdera a jeho družinu, ktorá vedie po prvom polčase rozdielom 5 gólov, a to 7-2. Prvá štvrtina z pohľadu Timeška Hornec Košice 4-2, druhá 3-0, zatiaľ teda vedenie rozdielom 5 gólov, a to 7-2. Tešíme sa samozrejme na priebeh druhého polčasu a to, ako to bude vyzerať v tomto košickom derby. Dnes súboj sledujeme s Alexandrom Naďom. Aký bol ten prvý polčas tvojimi očami? Nech sa páči. Opakujem, chyba EŠKP, chyba jeden kvalitný center, ktorý na seba naviaže hru, prinúti ich, aby došli do zóny, prinúti všetkých hráčov sa stiahnuť pred neho, a to sa odzrkadluje, aj musí sa odzrkadlovať týchto pri ich útokoch EŠKP. Že zostanú vonku, zostane im nejaká strela. Práve preto aj im chýba dneska ten Martin Palaščák, lebo v obrane aj celkom dobre berú Denisa Kruglova, čiže hornetackého centra, ale v útoku sú takí zatiaľ bezmocní. Sme na začiatku tretej štvrtiny košického derby medzi Drakmi a týmom EŠK Hornec Košice. Sledujete s nami druhé kolo vodnopolovej Pharma Group Extraligy. No a tým EŠKP Hornec Košice, EŠKP Modrý Draci hrá z Hornec 2-7, ale už to v tejto chvíli neplatí, pretože tam bol s číslom 11 úspešný Adam Mitrok, na ktorého sa pozeráme, no a dáva svoj druhý gól v priebehu dnešného stretnutia. Pripája sa v tejto chvíli k Denisovi Kruglovovi a takisto aj k Petrovi Markočovi. Je to 8. gól, opäť pekná akcia, uvoľnenie a následne gól. Ďalší z pekných momentov, ktoré sme videli, a zakončenie Adama Mitruka. Tými si vymenili strany na začiatku druhého polčasu a tretieho dejstva, alebo tretie 8-minútovky. Matej Varga premýšľal veľmi dlho, čo urobí s loptou. Samobaláš ako skúsený slovenský vodopolový reprezentant to vyčíhal tu v tejto chvíli s číslom 7. Matej Varga len takto dovzdáva loptu. Tomáš Hoferica. Opäť rozhráva akciu smerom dopredu s číslom 6. Tomáš Kostelník. Ale tu tá prihrávka na centra nevyšla, aj keď sa to tam divákom v tejto chvíli nepáči. Pozrite sa, aj takáto prihrávka. Dobre to myslel Peter Kalevský na Andreja Zarevu, ale tá lopta sklzla po vode až k brankárovi Tomášovi Hofericovi. Takže predsa len okrem toho gólu, ktorý sme videli z ruky Adama Mitruka, sledujeme trošku viac
nepresností na jednej i na druhej strane. Tu však pozrite sa, situácia, ktorú dokázal premeniť vo svoj tretí gól Petr Markoč, na ktorého sa pozeráme a Týmeška Hornec Košice vedie nad Modrými drakmi už rozdielom 7 gólov a to 9-2. Opäť tam režia ponúka, pozrite sa, krásne sa lopty zmocnil Petr Markoč, ešte sa otočil po svojho synu a nedal Petrovi Kalavskému absolútne žiadnu šancu a opäť je to, čo hovoril Alexander Naď, náš dnešný spolukomentátor tohto prenosu. Jednoducho, veľmi ťažko sa bráni. Ťažko sa bráni, ale treba hľadať chybu vo vyhodení lopty Petra Kalavského na Zarevu. Tá nahrávka v každom prípade musí byť presná a z toho by bol určite, ja si myslím, že gól. A miesto toho hneď išla nazad lopta, tam neboli pripravení, všetci plávali do útoku. Samozrejme to môže len gólom skončiť. Tomáš Kostolník je v týme srčňou vylúčený, znamená to, že to je voda na mlyn pre tým Modrých drakov. Je tam Andrej Zareva, Tomáš Grivalský, natiahnutie na Mateja Vargu, ale situácia v tejto chvíli končí kontrafaulom, znamená to, že Tomáš Operica môže rozhrať tú akciu smerom dopredu. Končí sa už aj vylúčenie pre Tomáša Kostolníka, tu však Ladislav Vidumanský, mladší týmu SK Hornec Košice sa hlási o slovo okamžité zrýchlenie. Vypýtal si v tejto chvíli svojou aktivitou faul. Je tam Andrej Zareva, ktorý mu nedáva dýchať. Samobaláš tiesnený Martinom Šusterom. Teraz však množstvo faulov, ktoré drobčia hru a priebeh tretej 8 minútovky. Takáto prihrávka na centra, odpiska na Peťka. Peťka. Áno, je to Peťka. Fauloval hráč číslo 8. Previnil sa Sebastian Naď, kto si zoberie loptu? Samo Baláž alebo Petr Markoč? Petr Markoč ju posiela, alebo necháva lepšie povedané teda Samovi Balážovi, ktorý dnes ešte neskóroval. No a 5 minút, 49 sekúnd pred koncom tretej štvrtiny. Samo Baláž, realizácia 5-metrového hodu a Peter Kalavský prečítal tú snahu Sama Baláža a zneškodnil 5-metrový pokutový pekný zásah mladého brankára Modrých drakov. Pekne to chytil do strany. Samozrejme mladému brankárovi Modrých drakov to len pomôže, psychicky mu to pomôže. Teraz sa vidí táto situácia, nemajú proste centra, môžu ísť na nich Horňaťáci. Nikto sa nepostavil za tých 25 sekúnd ani aby sa priblížil na pozíciu centra. Tým pádom oni mohli hrať agresívne vonku, no a z toho nemôže potom vzniknúť ani strela, nemáš náhrať do centra. No a tu sa to ukazuje tá kvalita. S číslom 10 je na strane Modrých drakov vylúčený Andrej Zareva, jeho prvý faul v priebehu dnešného stretnutia. S trénerovi týmu Modrých drakov Jankovi Šurimovi sa tam nepáčilo asi to predchádzajúce zahratie tej lopty, alebo odhodenie tej lopty, lepšie povedané. Ťažko povedať, tu však oddychový čas na strane SK Hornec Košice, Tomáš Brúder. Rozdáva cenné rady svojim zverencom. Aj asistent Milan Henkrich predsa len povedal, že Tomáš Brúder zaviedol v našej najvyššej vodnopolovej súťaži v týme SK Hornec Košice španielské tréningy a s prvkami španielskej hry. Zrýchlil to, zdynamizoval to, čo máme možnosť vidieť aj v priebehu jednotlivých zápasov, aj v priebehu tohto stretnutia. Koniec oddychového času, o chvíľočku klakson. Majú presilovú hru, majú. Áno, aj presilovka, áno, samozrejme. Je tam, opakujem ešte raz, vylúčený Andrej Zareva, takže realizácia presilovej hry pre bronzový tým z uplynulej sezóny. Farmagroup Extra Ligy, pozrime sa, čo teda vymyslí tým SK Hornec Košice. Ladislav Vidumanský mladší, takéto natiahnutie. Na druhú stranu tu prišla prihrávka na Sama Baláža, opäť Ladislav Vidumanský už zakončoval, ale lopta sa mu z ruky vyšmykla, čo naozaj veľmi nepríjemne. Samo Baláž ju tam ešte dotiahol Denis Kruglov, ale lopta len do brvna brány Petra Kalavského. Petr Markoč je tam v tejto chvíli. Bol tam takisto aj Peter Varga, Petr Markoč smerom k rozhodkyni Martiny Kuníkovej, no a tá odpískala situáciu v prospech Modrých drakov. Andrej Zareva, na ktorého sa pozeráme. Andrej Zareva okamžite rýchlo smerom dopredu. Už je samozrejme po presilovej hre 4 minúty 40 sekúnd do konca tretej 8 minútovky. Andrej Zareva takto na druhú stranu na Petra Vargu, ale tu ešte predsa len do tej lopty ťukol Tomáš Grivalský, Modrí draci, ale takáto ďalekonosná strela na bránu Tomáša Hofericu, ktorý
Pekne zneškodnil. No a videl vpredu Petra Markoča, ktorý bol atakovaný Erikom Haluškom, ale vyzerá to tak, že bez Mal bojovať ďalej. Mohol potiahnuť ďalej. Videli by sme možno zakončenie. Tu však situácia na druhej strane. Martin Schuster takouto prihrávkou. Tam je Samobarán v branom zákroku, ale nie. Pískaný kontrafaul Timeška Hornec Košice bude plávať smerom dopredu, takže trošku nepresnosti na jednej i na druhej strane. Vedenie zatiaľ Timeška Hornec Košice, a to 9-2, rozdiel 7 gólov zatiaľ. V priebehu druhej a tretej časti hry Modrých drakov neskoroval Denis Kruglov, 10. gól. Denis Kruglov, krásna prihrávka, ktorá prišla na Denisa Kruglova, ten dáva svoj 3. gól v priebehu dnešného stretnutia. No a už je tu rozdiel 8 gólov. Pozeráme sa na posilu Denisa Kruglova. Pozrite sa, príde prihrávka na druhú stranu a tu mal otvorený priestor Denis Kruglov. No a do dlhého rohu, zakončenie do ľavého horného rohu a 10. gól Sršňov, opäť jedna z pekných akcií. Opäť jedna z pekných akcií, zakončená gólom. Ale chýba mi osobne viac, aj napríklad možno aj nemajú tak komplexne, že chýba im ten center, ale viac agresivity. Aj na jednej, aj na druhej strane. Erik Haluška. Je tam v tejto chvíli Tomáš Grivalský. Viatková je Miro Grudka. Haluška, ale Halušková strela míňa bránu košických Sršňov. Tomáš Hoferica. Pozrite sa, ďalšia ďalekonosná prihrávka, ale dobre to myslel na mladého Roba Kajda, ale odskočila lopta, áno. Petrovi Kalavskému, ktorý neváhal, okamžite posielal smerom dopredu Tomáša Grivalského. Tomáš Grivalský. Vymieniac loptu s Mirom Grudkom. Miro Grudka opäť na Tomáša Grivalského, ale tu bol zneškodnený Tomáš Orem a Tomáš Hoferica. Má loptu vo svojej moci, posiela chlapcov smerom dopredu. Rýchlo hrajte, takéto prenesenie hry. Pozrite sa, opäť sa uvoľňuje Denis Kruglov a z očí v oči brankárovi Petrovi Kalavskému len do brvna, alebo ten padáčik, ktorý mienil, nedopadol práve najlepšie a potom tam bol ešte odpískaný faul. Znamená to situáciu prospech Modrých drakov. Miro Grudka, akcia smerom dopredu, je tam oproti nemu Adam Mitruk, tu sa rysuje situácia v prospech Modrých drakov. Martin Schuster, bomba ako z dela na Tomáša Hofericu, ale ten dnes chytá naozaj výborne. Naozaj výborne. Pozrite sa, teraz si posielajú hráčov ako leteckú poštu. Teraz už nie padáčikom to skúšal Denis Kruglov, ale takouto bombou, ale opäť bol úspešnejší Peter Kalavský. Takže na jednej, ale aj na druhej strane sme sledovali zaujímavé výpady, zaujímavé ďalekonosné pasy pre svojich hráčov, ale brankári Tomáš Hoferica a Peter Kalavský zatiahli roletu zatiaľ. Pozrime sa opäť, ale ten padáčik Mira Grudku nevyšiel. Ako by si predstavoval situácia v prospech Adama Mitruka, na ktorého sa v tejto chvíli pozeráme. 100 sekúnd do konca tretej štvrtiny. Rýchly Adam Mitruk premýšľa nad tým koho, ale pravdepodobne bude sám zakončovať, alebo sa mu tu ešte uvoľní Tomáš Kostelník. Tomášovi ešte sa Tomáš Kostelník dokázal uvoľniť cez Petra Vargu a dáva gól s číslom 6. Druhý gól pre Tomáša Kostelníka. Stav stretnutia 2-11. Pozrite sa opäť, tam dostal peknú prihrávku Adam Mitruk. Tu si popýtal priestor Tomáš Kostelník, ktorý ešte mohol byť atakovaný Petrom Vargom. Možno taký krôčik mu chýbal, aby možno trošičku atakoval Tomáša Kostelníka, ale dostal peknú prihrávku a zakončil. To je presne to, čo hovorím. Peter Varga, malý Varga, keď tam je pri ňom, musí byť zahryznutý do ňoho. Nesmie ho podceniť. On došiel k nemu, to je tá chyba našich hráčov, že príde na pol metra k nemu, na centimeter, ale to nie je na centimeter. Nesmie tam byť ani 0,1 mm. Proste keď sa dostane k protihráčovi, musí ho paralizovať. No ale chyba zastala samozrejme pri ich útoku ŠKP, keď dostal zlú nahrávku. Situácia v prospech Modrých drakov. Martin Schuster to skúšal padáčikom na Tomáša Hofericu, ale či je to dnes priama strela, či je to dnes padáčik, jednoducho Hofi v bráne
sršňov naozaj výborný. Vylúčenie na strane modrých drakov s číslom 10. Andrej Zareva je dnes vylúčený po druhý raz, ak má hráč vo vodnopolovom dianí na svojom konte 3 fauly. Znamená to, že stretnutie dohrať nemôže. Andrej Zareva si však musí dávať pozor, pretože má na svojom konte už 2 fauly a my vstupujeme do poslednej minúty tretej štvrtiny. Takže výhoda pre Slovej hry na strane košických sršňov. Takéto natiahnutie na druhú stranu, ale toto nevyšlo okamžite. Veľmi rýchlo priplával pre loptu Petr Markoč. Ešte posledné sekundy už sú kompletní. To znamená, že už musela prísť strela z ruky Petra Markoča, ale tu pochválime Petra Kadavského, ktorý túto bombu Petra Markoča zniškodnil. Sú pred nami posledné sekundičky tretej časti hry. Prvá štvrtina 2-4, druhá štvrtina 0-3. To bolo 2-7, táto štvrtina zatiaľ 0-4. Takže celkovo 2-11. Takéto rozohratie rýchlo smerom dopredu je tu v tejto chvíli. Tomáš Grivalský nemá komu, veľmi ťažko sa hľadajú tieto pozície. Odzbrojený tam bol Miroslav Mikloda a Petr Markoč smerom na Tomáša Hofericu. Tomáš Hoferica ešte rozohrá smerom dopredu, alebo už počká 10 sekúnd do konca. Tomáš Hoferica ešte snáď príde jedna strela. Samobaláš sa v tejto chvíli zmocňuje lopty, 3 sekundy do konca, 2 ešte príde. V tejto chvíli strela posledné sekundy, ale už len mimo brány Petra Kadavského, na ktorého sa v tejto chvíli pozráme. Alexander Nať dnes s nami spolu komentuje tento súboj. Prvá štvrtina 2-4, druhá 0-3, tretia 0-4, stav 2-11. Očakával si takéto jednoznačne divadlo prospech košických sršňov, rozdiel po 3 štvrtinách o 9 gólov? Očakával som jednoznačne zápas, ktorý bude v prospech na Hornecu. Samozrejme, musíme byť kritickí, že za 3 štvrtiny 2 góly zo strany ŠKP, tak bohužiaľ je to horšie ako biedne, je to málo. Ale zase to je presne to odzrkadlenie, jak som viackrát spomínal, keď není kvalitný center, tým pádom nemá sa jak mužstvo dostať do pozície a tieto strely, čo sú z tých 7, 8, 9 metrov, to je na jednou brankára, to je, jak je Operica, to je pre neho jak malá domov, všetko pekne chytá a samozrejme tí hráči to vedia, že je to tak, takže už aj nemajú chuť strieľať, no ale keď sa nevedia postaviť, nemajú nejakého hráča, ktorý sa postaví na tie 2-3 metre,
Dve desiatky proti sebe, Andrej Zareva, Peter Markoč, ale tu tá loptaná a Miroslava Miklodu nevyšla podľa predstav modrých ďakov. A Tomáš Oferica veľmi rýchlo na Petra Markoča. Toho atakuje Andrej Zareva, odpískaný faul. Dve desiatky proti sebe a tu vylúčenie hráča s číslom 7.
Áno, je to tak, s číslom 7 je vylúčený Matej Varga. Otvára sa priestor pre realizáciu presilovej hry na strane SK Hornec Košice. A tu gól, ktorý dáva s číslom 11 Adam Mitruk. Znamená to 4. gól pre tohto mladého slovenského vodnopolového reprezentanta. Pekná prihrávka, ktorá prišla od Sama Baláža, no a Adam Mitruk sa nemýli, dáva 14. gól svojho týmu, takže stav stretnutia 3-14, opäť pekná realizácia presilovej hry a gól Adama Mitruka. Adam má peknú ruku, pekný vyšľav a keď to tak pekne porozhadzujú, jednoznačne on má aj kvalitnú strelu, takže to bol jeden pekný gól do dlhého rohu. Nechytateľné pre brankára. 11 gólový rozdiel v košickom derby v druhom kole 25. ročníka mužskej vodopolovej Farmagru Extraligy. Na obrazovkách 213 dnes dominancia Sršňov nad Drakmi, a to 14-3. Odpískaný však v tejto chvíli kontrafaul, znamená to rozohratie akcie od Hornec smerom dopredu. Tomáš Hoferica. Takáto prihrávka hneď na druhú stranu, tam je Andrej Zareva, ktorý fauloval, no a pravdepodobne bude vylúčeným hráčom. Rozhodcovia v tejto chvíli zastavujú hru. Andrej Zareva tento súboj nedohrá, pretože má na svojom konte 3. faul v tomto stretnutí, takže do stretnutia 3 minúty a 7 sekúnd do konca už žiaľ nezasiahne. Čo je naozaj ďalšia z citeľných strát týmu SKP Modrí draci Košice. Staré mesto, Ladislav Vidumanský mladší, klže mu to dnes, naozaj klže. Je tam Adam Mitruk, dobre to myslel na Denisa Kruglová, chcel to využiť takým momentom prekvapenia, ale to zakončenie nebolo podľa Denisa Kruglová naozaj ideálne. O chvíľočku vstúpime do posledných 2 minút dnešného duelu. Miro Grudka. V priebehu dnešného stretnutia kapitán Modrých drakov ešte ani raz neskoroval. Bol tam Erik Haluška, Miro Grudka. Má napravo Petra Vargu. Veľmi ťažké pozície a propagačné strely, o ktorých sme hovorili s Alexandrom Naďom. Tu sa však situácia otvára predtým SK Hornec Košice. Predchádzala tomu táto strela, ktorú sme videli pred niekoľkými sekundami, a Ladislav Vidumanský mladší, kapitán na strane týmu SK Hornec Košice, dáva 15. gól svojho týmu. Ladislav Vidumanský mladší, jeho prvý gól v dnešnom stretnutí. Videli sme tú realizáciu tej strely, tej propagačnej strely, ktorú sme nazvali. Do lopty sa zmocnil Tomáš Oferica, prihral nádherne Ladislavovi Vidumanskému mladšiemu. Opäť jeden z ďalších útokov, ktoré sa valili na bránu Petra Kalavského. No a skóroval vlastne, bol tam ešte Miro Grudka, ktorý už nedostúpil toho hráča. No a do ľavého dolného rohu skóroval opäť jeden zo zaujímavých momentov. Miro Grudka je ten hráč, ktorý strelil tú propagačnú strelu a hneď nezareagoval na vrátenie sa. Tým pádom zostal tam ten pol metra Vidumanskému, ktorý zužitkoval to. Keby Miro hneď po tej strele šprintuje nazad, tak ho zachytí a zostáva im len pokračovať v normálnom útoku Hornec. Čiže tu sa vidí, že každý centimetr, nehovorí o tom, že tu o meter išlo, tak sa premení na gól. Rozdiel 11 gólov, 4-15. SKP Modrí draci Košice Staré mesto versus SK Hornec Košice. 2 góly dal Andrej Zareva, 1 Šuster a 1 Naď na strane Modrých drakov. Na strane Hornec zatiaľ so 4 gólmi Adam Mitruk a takisto aj Denis Kruglov, takže vrcholí pomalička, ale isto aj stretnutie druhého kola Farmagru Extraligy. 8 s číslom 8 je vylúčeným hráčom Sebastian Naď, jeho druhý faul v priebehu dnešného duelu, takže záver dnešného stretnutia. Samo Barán, takáto prihrávka na druhú stranu, realizácia presilovej hry na strane košických Sršňov. Bol tam s číslom Juraj Hromada, ktorý pálil na bránu Modrých drakov, ale tá lopta skončila len na ľavej žrdi Petra Kalavského. Vstupujeme do poslednej minúty dnešného duelu. Prvá štvrtina 2-4, druhá 0-3, polčas bol 2-7, tretia 0-4, celkovo 2-11.
Táto zatiaľ 2-4, takže 4-15. A s číslom 8 vylúčený v týme ŠK Hornec Samuel Baran a tréner Jan Šurim si berie oddychový čas. Alexander na dnes s nami sledoval tento zápas. Môžeme sa pomalička, ale isto dostať teda k bilancii tohto stretnutia košického derby, ktoré sa jednoznačne nieslo v znamení košických sršňov, ktorí naozaj dokázali využiť a možno aj neprítomnosť Martina Palaščáka. Videli sme, že naozaj v týme Modrých drakov absentuje aj tá klasická pozícia toho centra, ktorá je naozaj mimoriadne dôležitá. Čím ešte bol tento súboj zaujímavý prospech zverencov, trénerov, na ktorých sa pozeráme? Tak určite Martin chýba, ale zase ani on není hráč, on je predsa len obranca. Trošku by to určite dal tomu rozumu, nejakú tú strelu zozadu, ale keď není kvalitný center, tým pádom to sa aj ukazuje na tých časti kontrafaulov. Už hráči SKP sa snažia každý niečo vymyslieť, ale každý má mať svoju funkciu vlastne v mužstve. A keď už to príde k tomu, že nevie sa postaviť mužstvo, každý sa niečo snaží vymyslieť, tak sa z toho vytvárajú len zbytočné kontrafauly. Oni potom Hornec sú aj fyzicky na tom lepšie, nie to zrkadľujú, vracajú v nejakých kontrafauloch. Čiže myslím, že túto sezónu môžeme čakať každý zápas. Nevidím nejakú budúcnosť tohto roku, aby SKP nejak ohrozilo Hornec. Môžeme vidieť nejaké kvalitnejšie zápasy, že disciplinovanejšie budú hrať v rámci počas sezóny, ale určite Hornec bude minimálne tu v Košiciach túto sezónu o stupienok vyššie od SKP. Čo bude možno treba zlepšiť v týme Modrých drakov, aby sa nerodili možno takéto výsledky, jednoznačné zápasy rozdielom pár tried? No zlepšiť, tak z môjho pohľadu sa takéto výsledky budú rodiť proti minimálne v tej derby alebo aj proti Novákom, lebo sú to kvalitnejšie mužstvá. Čo môžu zlepšiť, tak keď raz môžeš ty trénovať koľko chceš, ale keď tam chýba nejaká tá kvalita, nejakí dvaja, traja takí rozdieloví hráči, ktorí by to udržali, vedeli by v pravom momente premeniť, nestratiť loptu, dať gól. Myslím, že každý fanúšik športu, hociakého, tak vie oceniť dvoch, troch hráčov, ktorí sú rozdieloví a na ktorých to celé tak viadne stojí. Tu je výborný Miro Grudka, Sebinaď, ale opäť, keď ich zoberú na tesno, ostatní nemajú takú kvalitu, robia chyby, tým pádom potom Miro Grudka chce niečo tam naplávať. Nefunguje to tak, že niekto si začne naplávať. Opakujem, každý v každom športe má nejakú funkciu a musí tam sa pohybovať, to zabezpečovať. A hneď ak začne nejaký systém, ktorý preplávať, naplávať, on, obranca, ktorý to nemá v krvi a od detstva natrénované, tak sa dopúšťa nejaký chyb, prípadne kontrafaulu. A potom tak sa nedá sa hrať. Je to záver košického derby v druhom kole, ešte situácia. Pekná prihrávka prišla na Tomáša Kostelníka, tretí gól v dnešnom dueli a pravdepodobne 9 sekúnd pred koncom stanoví ten konečný stav na 16-4. Videli sme teda naozaj jednoznačné víťazstvo týmu SK Hornec Košice nad Modrými drakmi. Rozdiel 12 gólov, 16-4. Už na Grand Prix Series na Čeháčku víťazstvo 17-8, súboj o tretie miesto v Novákoch 16-8, no a teraz je to víťazstvo najvyššie, alebo ten rozdiel je najvyšší 16-4. Vážení a milí, končí sa teda pomalička, ale isto košické derby medzi SKP Modrí draci Košice Staré Mesto a SK Hornec Košice. Rozdiel 2 sekundy pred koncom, 12 gólov. Ešte Tomáš Oferica a je to v tejto chvíli záver. Prvá štvrtina 2-4, druhá 0-3, tretia 0-4 a štvrtá nakoniec, ak som to dobre zrátal, 2-5, znamená to 4-16 na strane Modrých drakov. Andrej Zareva 2 góly, Sebastiana 1 gól a Martin Schuster 1 gól. Na strane zverencov trénera Tomáša Brudera, Milana Henklicha, Ladislav Vidomanský s 1 gólom, Robokaj mladší s 1 gólom, Tomáš Kostelník s 3 gólmi, Denis Kruglov so 4 gólmi, Peter Markoč mal 3 góly a Adam Itruk dal 4 góly. Víťazstvo teda týmu SK Hornec Košice, a to 16-4 do tabulky si tým SK Hornec Košice pripisuje druhé víťazstvo. Tešíme sa na vás aj o týždeň pri treťom kole opäť z tejto košickej krytej plavárne 5. novembra od 15:00. SK Hornec Košice privíta tým
Slavia UK Bratislava. Ladislavovi Naďovi samozrejme veľmi krásne ďakujeme, Alexandrovi Naďovi samozrejme veľmi krásne ďakujeme a tešíme sa opäť o týždeň. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem za pozvanie a vy o týždeň. Tešíme sa opäť, dámy a páni, odovzdávam slovo do réžie. Pekný deň, pekný sviatočný deň z Košíc.